láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého nech s nami všetkých. Poďte, sestry, priatelia, úvodná písanie volá to neustále ako Pána Ježiša. Ale dôležité je, aby sme nechali spať a aby sme ho zobudili nás. Aby Kristus nás nespal, ale žil a rástol. Preto sa schádzame pri eucharistickom slove, pri slove Božieho slova, aby naozaj Kristus mocnel a dával nám dostatok novej odvahy a sily vyznávať jeho ako svojho Pána. Ak sme Krista uspávali, skúsme teraz pochýliť sa rozhodnúť, aby začal rozprávať v našom živote jazykom lásky, jazykom milosrdenstva a jazykom odpustenia. Vyznávam, Amen.
Čítanie z knihy proroka Izaiáša. Aké krásne sú navrátení posla, ktorý hlása pokoj. Posla dobrej zvesti, ktorý ohlasuje spásu, ktorý hovorí Zionu, tvoj Boh kráľuje. Počúvaj svoje hľadky, zvyšujú svoj hlas a jasajú všetci, lebo na vlastné oči vidia návrat Pána na silu. Radujte sa a veľmi presajte rozvalenie Jeruzalema, lebo Pán potešil svoj ľud, vykúpil Jeruzalem. Obnášil si Pán svoje sveté rameno pred očami všetkých národov a všetky končiny zeme uvidia spásu nášho Boha. Počuli sme počasť. Bohu ďakujem. Čítanie z listu Hebrejov. Mnoho ráz a rozličným spôsobom hovoril kedysi Boh Otcom skrze prorokov. V týchto posledných dňoch prehovoril k nám Synovi, ktorého ustanovil za dediča všetkého a skrze ktorého stvoril aj svet. On je oblesk jeho slávy a obraz jeho podstaty a udržuje všetko svojim mocným slovom. Preto keď vykonal očistenie od hriechov, zasadol po pravici velebnosti na miestnostiach a stal sa o toľko vyšším od anielov, o koľko znešenejšie nerozliedil než on. Veď kedy komu z anielov povedal: Ty si môj syn, ja som ťa dnes stvoril. A opäť: Ja budem jeho otcom a on bude mojím synom. A znova: Kde uvádza prvorodeného na svet, hovorí: Nech sa mu kláňajú všetci Boží anjeli. Počuli sme Božie slovo.
bolo slovo. A slovo bolo u Boha, a to slovo bol Boh. Ono bolo na počiatku u Boha. Všetko povstalo skrze neho. A bez neho nepostalo nič z toho, čo povstalo. V ňom bol život, a život bol svetlom ľudí. A svetlo od tváre svietí, a tmy ho neprijali. Práve svetlo, ktoré osviecuje každého človeka, prišlo na svet. Bol na svete, a svet povstal skrze neho. A svet ho nepoznal. Prišiel do svojho vlastného, a vlastní ho neprijali. Ale tým, ktorí ho prijali, dal moc stať sa Božím tým, čo uverili v jeho meno, čo sa nenarodili ani z krvi, ani z vôle tela, ani z vôle muža, ale z Boha. Slovo sa telom stalo a prebývalo medzi nami. A my sme uvideli jeho slávu. Slávu, akú má od Otca jednorodený Syn, plný milosti a pravdy. Počuli sme slovo Pána. Mnohí, ktorí išli zásom tej hviezdy, tam uvideli muža a ženu a jedno narodené dieťa. Ticho noci, keď odchádza do nich, im dovoľovalo premýšľať o tom úkaze, ktorý videli. Už toľkokrát videli a zažili zrod príchod človeka na svet. A dnes to bolo o niečo iné. Dnes sa v tom novonarodenom dieťati prihovára sám živý Boh. Ale bolo potrebné ticho v noci na to, aby to aj pastieri pochopili a prijali. Byť ticho, premýšľať, pýtať sa a počúvať. To človek potrebuje aj v dnešnej dobe, aby objavil pravdu a dokázal tú pravdu žiť a nasledovať. Ak počas Vianoc nedokážeme stichnúť, nedokážeme sa zastaviť, nedokážeme sa počúvať, Vianoce veľmi rýchlo preletia. A my na konci vianočného obdobia opäť skonštatujeme, ako to bolo v únavnom období. Ako sme vyčerpáni, ako sme unavení z toho všetkého, čo sme počas Vianoc robili, videli, počúvali, zjedli. Tak naozaj nenájdeme čas a priestor na premýšľanie o tom, kto je centrom Vianoc. Bude to vždy vám to vonkajšom o tej práci, o tom, čo za pár dní zamení. Avšak počas Vianoc každý z nás nazrie do Betléma, do malých jasiek a uvidí tam novonarodené dieťa. Vzácny dar, ktorý nás odkázal Boh. Problém je však, že Bohu už neveríme, že nám On chce niečo dať. Stále máme zafixovaného Boha, ktorý si verí. Boha, ktorý od nás niečo vyžaduje. Boha, ktorý je tvrdý. Boha, ktorý má stále svoje pravidlá a niečo naozaj od nás. Od nás. A tak nie je schopný uveriť, že On dnes niečo dáva nám. Dáva nám seba samého, osobe svojho syna. Potrebujeme preto
vložiť tú našu báriovú mysle, aby sme prijali jeho obrovský dar, ktorý dnes má ešte malé rozmery. Ale ten dar, ako príjmeme, začne narastať. Začne naberať tie rozmery, ktoré má skutočný Boh. Obsiahne všetko. Nič pred ním neostane stejné. Dostane sa do každého kútku nášho života, do všetkého, čo robíme, čo žijeme, kým sme. A tam začne pôsobiť a pracovať náš prostor. Pre naše dobro, pre naše nové bohatstvo. Bohatstvo Božieho kráľovstva. Príjmime tento dar. Nestáme sa jeho dára, že my už všetko máme. My už nič nepotrebujeme. Nebuďme natoľko myšní, že povieme tieto slova. Veď ja už nič nepotrebujem. A prečo si robíš starosti? To si Bože nemusel. Skôr naozaj pokoj a strednosti povedzme Bohu, vďaka Bože za tento dar. Pomôž mi, aby som ten dar naplno dokázal pochopiť, prijať a zúročiť. Vtedy nastane to Božie kráľovstvo tu na našej zemi. Naplň pravou vianočnou radosťou aj srdcia tých, ktorí sú dnes osamelí
opustení a vzdialení od svojich rodín. Otče, tvoj syn sa stal človekom, aby vykúpil ľudstvo z moci hriechu a smrti. Daj našim zostoliť večný život. Ďakujeme ti, Pane, za Taliansko, ktoré vo svojej histórii prinieslo svetu veľké množstvo mučeníkov a svätých. Nech príhovor bude obyvateľom Talianska ochoty nasledovať ťa a vyznávať vo všetkých časoch a situáciách. Teraz môžete vychápať z toho svojho osobného. Prosím Pána, Bože a Duše, viete a viackrát nám zjavuje Tvoju dobrotu a lásku. Vypočuj naše prosby a daj, aby sme nasledovali Tvojho Syna, ktorý prijal našu ľudskú bytosť, lebo žije a kráľuje na veky vekov. Amen. A so zástupmi všetkých svetých neprestajne spievame
Teba teda najláskavejšie účinkom vzývaná prosíme, skrze Ježiša Krista, Tvojho Syna a nášho Pána. Láskou príď a požehnaj jej tu daj, túto svetú a nepoškodnenú novu. Prinášame Ti najmä za Tvoju svetú katolícku cirkev, jednote z Tvojich služobníkov, našim pápežom Františkom, s našim biskupom Williamom a za všetkými, ktorým je zverená starosť o távu, katolícku a apoštolskú vieru. Daruj svojej cirkvi pokoj, chráň, zjednocuj a spravuj po celom svete. Pane Bože, na svojich služobníkov a služobnice. Pamätaj na všetkých tu prítomných. Ty poznáš ich vieru a vieš, že sú Ti oddaní. Za nich Ti prinášame túto obetu chválu. Aj oni sami Ti uvedujú za seba, za všetkých svojich zraní, za svoje vykúpenie, za nádej na večnú spásu, za čestné blaho a predkladajú svoje prosby Tebe, Bohu večnému, živému a pravému. V spoločenstve s celou církvou pre svätý deň, keď preblahoslavená Mária v neporušenom panenstve podobila svetu Spasiteľa, z úctou si spomíname na túto preblahoslavenú Pánu, rodičku Ježiša Krista, Boha nášho Pána. Na svätého Jozefa Ježíšnika a na Tvojich svätých apoštolov a učeníkov, Petra, Pavla, Ondreja i na všetkých Tvojich svätých. Pre zásluhy a mojich prosby poskytni nám vždy a všade svoju pomoc a ochranu. Bože, milostivo príjmi túto obetu, ktorú Ti predkladáme my, Tvoji služobníci i celá Tvoja rodina. Spravuj naše dni vo svojom pokoji, zachráň nás od večného zatratenia a pripočítaj k zástupu svojich ľudí. Prosíme ťa, Bože, mocou svojho požehnania posvetí vydaj. A urobiť podporenou a výchovnou a požehnou obetou, aby sa nám stali telo obetou, ktorý je milovatý Syna nášho Pána Ježiša Krista. O večer pred svojím mučením vzal chlieb do svojich svätých a ctihodných rúk, pozdvihol oči k nebu, Tebe, Bohu, svojmu všemohúcemu mocnosti. Zdával Ti ďaky a dobrodušil, lámal chlieb a dával svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal do svojich svätých a smiedných rúk veľmi slávny kalich, znova Ti vzdával vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku.
svetú a nepoškvrnenú obetu tvojho veľkňaza Melchizedeka. Pokojne ťa prosíme, Všemohúci Bože, prikáž svojmu svetému anjelovi preniesť tieto dary na tvoj nebeský oltár, pred tvár tvojej svetosti, aby nás všetkých, ktorí máme účasť na tejto oltárnej obete a príjmeme presveté telo a krv tvojho Syna, naplnilo hojné nebeské požehnanie a milosť. Pamätajme však na svojich služobníkov a služobnice, ktorí nás predišli do večnosti so znakom viery a spia spánkom pokoja. Prosíme ťa, Otče, daj im a všetkým, ktorí sú odpočívajúci, prebývať v oblasti blaha, svetla a pokoja. Aj nás, svojich hriešných služobníkov, ktorí dúfame v tvoje prehojné milosrdenstvo, priveď do spoločenstva svojich svätých apoštolov a mučeníkov. Jána, Štefana, Mateja, Barnabáša a všetkých tvojich svätých. Prosíme ťa, príjmi nás do ich spoločenstva nie pre naše zásluhy, ale pre tvoje veľké zrcadlo. Skrze nášho Pána Ježiša Krista. Skrze neho, Ty, Bože, všetkých ľudí dali stále tvoríš, posvedzuješ, poživuješ, požehnávaš a nám dávaš. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi, máš Ty, Bože, Otče Všemohúci, v jednote s Duchom Svätým, všetkú úctu a slávu, všetky veky vekov. Boh sa stal človekom, aby sme sa my mohli svet Boží vidieť, preto sa s ďačným srdcom modlíme. Oh
sú pozvaní na hostinu dára.
prosíme ťa, dobrý Bože, nech nám Spasiteľ sveta, ktorý sa dnes narodil a urobil nás tvojimi deťmi dá aj účasť na večnom živote skrze Krista, nášho Pána. Amen. Bože, ty si živá sa s nami. Myslíme sa o znarodenia Pána. Na budúci týždeň máme svetého svätého Štefana, mučeníka, Liturgia, svätého Jána Apoštola, evangelistu, stredu svätých mučeníkov, piatok svätej svätej rodiny Ježiša Mária Jozefa a v nedeľu je slávnosť Panny Márie Bohorodičky Nový rok. Dnes popoludne stredne pozývame všetky deti spolu s rodičmi na jasličkovú pobožnosť, ktorá sa uskutoční tu v kostole. Zároveň jasličková pobožnosť bude spojená s požehnaním našich detí, že príjmite naozaj dáme možnosť, nech nám zostúpi Božie požehnanie a tohto požehnanie aj zrastajú. Dnes posledný ručný sa ktorá svieka pre potreby kostola všetkých dobrodencov vypustíme hojnosť Božích milostí. V sobotu na Silvestra bude večerná svätá omša o 17. hodine s pobožnosťou na konci kalendárneho roka. Všetci, ktorí máte záujem prežiť silvestrovskú noc kostola pri modlitbe, pozývame na adoráciu, ktorá sa začne o 23. hodine do polnoci. O polnoci bude sviatostné požehnanie a pomoci administračného kostole pripijeme na Nový rok. Na Silvestra bude Párovský hajok sa omša 15:30 s pobožnosťou na konci roka. Na budúcu nedeľu po sebe ožili 11:15 budeme budovať požehnanie Matiek Pôrové, ktorých čaká mesiaci januára. Posledných dňoch sme mali častejšie aktivity Centra pre rodinu, s ktorými sme vás oboznamovali, ktorí ste boli účastní. A dnes Centrum pre rodinu ďakujem všetkým dobrovoľníkom, všetkým firmám a jednotlivcov, ktorí sa podielali na predvianočných charitatívnych aktivitách ako centra. Víte, že sa vydarinali jarmoku 1862 eur. Spájata viac adventných vencov 1377 eur, čo s príspevkom od otca biskupa Juliana Vyrátka činí celkovo 9589 eur. Táto suma bola rozdelená zatiaľ do 106 rodín, ktoré sa nachádzajú v nepriaznej situácii a mali možnosť naozaj zažiť aj Boha cez vaše ruky, cez vašu štedrosť a prežiť pokojnejšie Vianoce. Naviac niekoľko stolov prišlo aj priamo na podporu dobročinných aktivít našich sestier Salesianov a niektorých starých Táto základ vypúcuje na všetkých požehnaný vianočný čas do každej našej rodiny. To má záujem požehnaný príklad podľa, keď sa zahlasí buď na pána, alebo sa pustí po sebe rušia. Svedstvo budeme konať 4. 5. a 5. 6. januára. Zároveň sa bude konať zaujímavé kostolské číslo 6 ďalkovným výpomácom a novom blíži podosledné skupinu číslo 7. Pozdravujem sa za možno mať trošku dobre, ale všetky oznámy sú na vývesne, dnes povedali pošľať e-mailom, tí, ktorí máte e-mailové adresy zadané. Chcem vám zažiť, že sme dnešný deň naozaj zakusili ten obrovský dar malý rozvoj, ktorý už v sebe dávno máte, len teraz treba opäť aj budiť a nechať žiť a rásť. Ale chcem vás aj zároveň poprosiť o modlitby, tak za mňa ako za pánu kaplánu, aby sme pre vás vždy boli tu na tomto mieste cestou, ktorú nikdy nepáčkou. Máme s vami. Je konečný dobrodružný Boh, ktorý vdelil svojho syna zahnal do sveta a jeho slávnym narodením ožiaril duch, ktorý to presvedčil, nech zaženie od vás prímoky zla a ožiaril vaše srdce svetlom svojej radosti. Amen. Boh, ktorý oznámil pastierom prostredníctvom anjelov radostnú zvesť o Spasiteľovom narodení, nech naplní aj vás radosťou a urobí vás nositeľmi Kristovej blahosnosti. Amen. Boh, ktorý vdelil svojho syna,
stvoril nebo so zemou, nech vás naplní svojím pokojom a láskou a nech vás dovedie do spoločenstva oslávenej cirkvi. Amen. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý.